Tak chalani, viete, že Ježiš nás poslal do Galilei po dvoch, tak kto pôjde so mnou do Betsaidy? No a máš vypočítané, koľko nám asi potrvá cesta? Podľa mojich výpočtov by to malo byť presne. Jemine, Matúš. Dobre, stačí. Čo ty, Bartolomej? Tento raz sa neschováš pod figovníkom. Ach jaj. Peter, mladý. Ak niekam pôjdeme my dvaja, budem to ja, čo pozvem teba. No, len aby si sa neodýchčal, keď budeš bežať za mnou, starec. Tak čo si dal? Judáš? Kde je zas Judáš? Zasi rieši No svoje. nič. Filip? No a čo budeme cestou jesť? To by si nebol ty, keby si sa to nespýtal. Kubo, prosím. No nekúkaj na mňa za to, že som tvoj brat. Už nie si malý chlapec. Pravda. Aj keď teda si najmladší z nás. Jaj, krpec. Ha. Kľudne sa smejte. Ale viete, kto je najviac milovaný učeník? Ja Zasa s nie. tým začína. Už s tým konečne prestaň. Pokoj, Šimon. Teda Peter, sorry.